dnešný beh. Idem z Nemčíc hore na Marhant, je to asi nejakých do 20 km tam, 20 naspäť. Takže vyrážam, máme 3 hodiny po obede, slniečko nám svieti, krásne polia. OK, vchádzam do Tesár, prešiel som Kuzmice, prvých 5 km za mnou, zostáva 34, dneska to ide ťažšie, než som myslel a moc sa mi ani nechce, ale to vôbec nevadí, ono to príde. Tak a tam idem. Začína prvé také väčšie stúpanie po 15 km, po nejakej hodinke a pol behu. 5 km to je ešte hore na Marhát. Posledné metre. Podarilo sa to, dobehol som na Marhát, čas nejaké 2 hodiny 15 minút. Cesta späť necelých 20 km bude utrpenie, pretože je to hlavne dole kopec. Tie zbehy vždycky bolia, rozhľadňa. Som dole z Marhátu, nejakých 27 km za mnou, 12 predo mnou. Na chvíľu som na Bojnej, prevýšenie bolo nejakých dokopy možno 680 metrov. Ideme teda doklepnúť tých posledných 12 km. Niekde si napustím vodu po ceste, snáď mi niekto dole. Na Bojnej mi teta nabrala vodu. Pokračujem ešte 8 km, 30,5 za mnou. ...38,2 km za mnou, posledný kilometr,